Keď chceme niečo manifestovať, to znamená, že pramení to z nejakej túžby. Túžim niečo mať, niečo vlastniť. A skutočná pointa ale túžby nie je úplne niečo mať a niečo vlastniť, ale pravá podstata je nejakým spôsobom sa cítiť. My si vždy našou túžbou potrebujeme zasítiť nejakú emóciu, ktorú nemáme zasítenú. A akým spôsobom prídeš na to, že čo si danou túžbou chceš zasítiť? Predstav si, že to máš vyplnené. Napríklad, ja som riešila peniaze, že prečo chcem peniaze. A my väčšinou nechceme peniaze len pre samotné peniaze, ale chceme ich preto, že si potrebujeme zasytiť nejakú tú primárnu emóciu. Takže predstavila som si, že mám dom, že mám auta, že mám 300 000 eur na účte, že moje deti sú zabezpečené, že mám v podstate úplne všetko v hmotnej realite, čo len by som chcela mať, že to už mám v prítomnom okamihu, nejaký konkrétny príbeh. A predstavila som si, ako sedím na terase, ako mi tam je dobre, ako s kamoškami popíjam nejaký, neviem, mojito a poodstúpim si od toho. Normálne sa veľmi intenzívne do tej predstavy dostanem v tom prítomnom okamihu. Poodstúpim si od toho a čo teraz cítim? Bezpečie. Mne prišlo, že bezpečie. A garantujem ti, že za každou túžbou sa skrýva nejaká emócia. Tak to vyskúšaj.